Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. Dnes si ukážeme, kde sú hráči, ktorí vyhrali s Dortmundom naposledy titul. Poďme na to. Po videu o Jadonovi Sanchovi, tu máme ďalšie video o Borussii Dortmund, tentokrát z rubriky Kde sú teraz? Kde sme už videli týmy PSG pred príchodom Qatar Sports Investments alebo tým Manchester City pred príchodom Sheikha Mansoura. O čom bude dnešné video? Povieme si, ako vyzeral tým, ktorý v sezóne 2011-2012 vyhral double. O vybraných hráčov si povieme niečo viac, nezabudneme ani na štatistiky týchto hráčov z tejto parádnej sezóny, no a samozrejme sa dozvieme, kto ešte v týme zotrval, a kam zaviedli kroky hráčov, ktorí už v týme nie sú. Takže sa presúvame do sezóny 2011-2012, ktorý Dortmund získal double. Vyhral Bundesligu a taktiež vo finále nemeckého pohára porazil Bayern Mníchov vysoko 5-2. Kým minulé diely tejto rubriky boli stále z posledného zápasu sezóny, tentokrát to urobím trošku atraktívnejšie a vyberiem len tých najzaujímavejších hráčov. Tak poďme na to. Roman Weidenfeller. Tohto nemeckého brankára kľudne označím za legendu čierno-žltých, v klube strávil 16 sezón a bol pri všetkých významných okamžikoch Borussie Dortmund v novom miléniu. S výnimkou ligového titulu zo sezóny 2001-2002, kedy ešte hájil farby Kaiserlauternu, práve z ktorého v roku 2002 odišiel do Dortmundu. Weidenfeller odchytal v priemere za sezónu takmer 30 zápasov a skutočne ho môžeme označiť za jedného z najlepších golmánov, akých Borussia kedy mala. V spomínanej sezóne bol Weidenfeller samozrejme jednotkou v Bundeslige, odchytal 32 zápasov a až 15 krát si udržal čisté konto. Jedna z kľúčových postav Dortmundu z tejto sezóny vytrvala v klube až do začiatku tejto sezóny, keď sa Weidenfeller rozhodol ukončiť futbalovú kariéru. Neven Subotič, v tej dobe 22-ročný srbský obranca, bol členom pomerne stabilnej stoperskej dvojice a v nami spomínanej sezóne naskočil do 25 zápasov Bundesligy. Ak hral on, Borussia inkasovala 19 gólov, celkovo ich inkasovala 25. Členom Borussie bol Subotič už od roku 2008, keď do týmu prichádzal ako mladík z Kolínu. Súčasťou Borussie bol rovnako ako Weidenfeller do roku 2018, no klub opustil už v januári, keď sa sťahoval do Saint-Étienne. Subotičová kariéra po ročníku 2012-2013 bola značne ovplyvnená zraneniami, trpel trombózou. V tejto sezóne už 29-ročný Subotič odohral v Ligue 1 12 zápasov a my veríme, že ešte sme vrchol jeho kariéry nevideli, aj keď času nie je veľa. Mats Hummels, najlepší obranca Dortmundu, no minimálne z tejto sezóny a kľudne by sme mohli ísť aj do dlhších časových úsekov. O tom však zas až inokedy. Hummels bol druhým členom obrany a taktiež šlo o mladíka rovnako starého ako Subotič, no o fantastické výkony nebola núdza. Mats bol základným pilierom obrany a jedným z hlavných dôvodov, prečo Dortmund získal svoj posledný ligový titul. V spomínanom ročníku Bundesligy nastúpil do 33 zápasov, 34 podotýkam, keďže sme v Bundeslige. Ako všetci dobre vieme, Mats opustil Borussiu v roku 2016, keď bol súčasťou veľkého výkupu Borussie a pripojil sa už klasicky k Bayernu, z ktorého v mladom veku odišiel práve do Dortmundu. Prvé hosťovanie, potom sa pripojil k Dortmundu natrvalo. Sven Bender. Ďalším zaujímavým a známym menom v tomto týme bol aj Sven Bender. Tento stopér alebo stredný záložník sa pripojil k Dortmundu v roku 2009 za smiešného 1,5 milióna eur a svoju cenu jednoznačne splatil. Členom Borussie bol až do roku 2017, v ktorom sa pripojil k Bayeru Leverkusen, keďže minutáž v klube sa znižovala a nepomáhali ani zranenia. V titulovej sezóne odohral v rámci Bundesligy 24 zápasov, celkovo za Borussiu ale nazbieral 224 zápasov a pridal aj 4 góly a 11 asistencií. Aktuálne je stále hráčom Bayeru, má 29 rokov, čiže aj on patril v tej dobe k mladej generácii hráčov, keď podobne ako Hummels či Subotič, má len 22 rokov. Marcel Schmelzer, ďalší oddaný hráč Borussie, ktorý v tomto lete oslávil už 10. výročie v A mužstve, k čiernobielým sa však pripojil už ako 17-ročný v roku 2005 z Magdeburgu. V majstrovskej sezóne bol prvou voľbou na ľavom bekovi a v Bundeslige odohral 28 zápasov a pridal aj 4 asistencie. Za Borussiu odohral už 353 zápasov a rovnako ako Weidenfeller, tak bol pri všetkých novodobých úspechoch Dortmundu. V aktuálnom ročníku ho sužuje zranenie členku, prišla mu na ľavú stranu aj zaujímavá konkurencia, uvidíme, ako sa presadí, či sa presadí a koľko toho odohrá. Lukáš Pišček, ďalšia dlhoročná opora klubu, tentokrát z pravej strany obrany. V Borussii si to duchci od roku 2010, čiže prišiel práve v roku,
kedy sa Borussia nakopla a získala 2 roky po sebe 2 tituly a aj spomínané double. Piščiak patrí k dlhoročným oporám klubu a stále hráva, dokonca aj v aktuálnej sezóne je prvou voľbou na pravo a to má už 33 rokov. Zaujímavosťou je, že v danom roku mal 25 rokov a z kľúčových hráčov patril k tomu najstaršiemu. Ročník 11-12 bol pre neho produktívny, keď strelil 4 góly a pridal aj 8 asistencií. V minulej sezóne pokoril hranicu 300 zápasov za Dortmund a opäť sa tu bavíme o zrejme aj ikonickom futbalistovi pre fanúšikov Dortmundu. Veď schválne. Je pre vás Lukas Piščiak legendou Borussie Dortmund? Píšte do komentárov, čísla má perfektné a bol pri všetkých úspechoch novodobej histórie Borussie Dortmund. Sebastian Kehl. Pre mladších fanúšikov možno menej známe meno, no pre Borussiu obrovský pojem. Kehl strávil v Dortmunde 13 rokov a bol pri všetkom podstatnom, čo sa udialo v tomto tisícročí. 362 zápasov za Borussiu, 3 ligové tituly, 22 gólov a 28 asistencií. Tento defenzívny záložník viedol svojich mladúčkých spoluhráčov ako kapitán naprieč úspechom a v tejto mega úspešnej sezóne odohral v Bundeslige 27 zápasov. Svoju kariéru ukončil v roku 2015, kde inde ako v Dortmunde. Aktuálne má 38 rokov a je stále súčasťou štruktúr klubu. Ilkay Gundogan. Ďalší pojem vo futbale a to ešte aj v súčasnosti. Gundogan patril ďalším mladíkom, ktorí hviezdili a ťahali už v tak mladom veku klub v tak náročnej súťaži ako je Bundesliga. Gundogan mal v tom čase len 20 rokov a počas sezóny nazbieral až 28 zápasov. Ilkay prichádzal do Dortmundu práve v tejto majstrovskej sezóne z Norimbergu za 5,5 milióna eur. V Borussii strávil 5 rokov a vypracoval sa na perfektného stredného záložníka. Dortmundu sa tento prestup po finančnej stránke veľmi vyplatil, v roku 2016 odišiel tento nemecký záložník do City za 27 miliónov. Aktuálne má stále 28 rokov. Shinji Kagawa, tento japonský samuraj, prichádzal do Borussie v roku 2010 a už pred sezónou 12-13 Dortmund opustil, keď si ho stiahol Manchester United. Prvé 2 roky v klube so ziskom 2 ligových titulov boli pre japonského ofenzívneho záložníka v skutku famózne a v Bundeslige si za to obdobie pripísal 49 zápasov, strelil 21 gólov a k tomu pridal ešte 13 asistencií. Potom, ako som vravel, odišiel, aby sa v sezóne 14-15 opäť vrátil a bol v klube doteraz. Kagawa má 29 rokov a za Dortmund odohral už vyše 200 zápasov. Mario Götze, zlatý chlapec z nemeckého futbalu, ktorý nakoniec až tak zlatý nebude. Škoda. Mario Götze si prešiel akadémiu Dortmundu, do ktorej prišiel už ako 9-ročný. Postupne sa vypracoval a patril najväčším futbalovým talentom na svete. Toľkokrát omílanej sezóne ho trápili zranenia a odohral len 17 zápasov. No aj tak si pripísal 6 gólov a 5 asistencií. Aj on bol jedným z hráčov, ktorí neodolali pokušeniu a z Dortmundu sa v roku 2013 porúčal za slušných 37 miliónov eur, keď šiel klasicky do Bayernu. Ako to dopadlo, všetci vieme a už ročník 16-17 začínal opäť v Dortmunde, kde sa ešte stále hľadá. Stále má len 26 rokov a o svojich kvalitách ešte môže presvedčiť, či sa tak stane, je však veľmi otázne. Ja si myslím, že už nie. Ivan Perišič. Áno, aj tento krídelník bol v tom čase hráčom Borussie Dortmund, ktorý sa však veľmi nepresadil a ani zďaleka nebol na takej úrovni ako v posledných rokoch. Perišič prichádzal do Dortmundu v roku 2011 a počas sezóny 11-12 odohral 28 zápasov a strelil slušných 7 gólov. No už v januári 2013 Dortmund opustil a pripojil sa k Wolfsburgu. Aktuálne už štvrtú sezónu hráva v Interi Miláno a môžeme povedať, že talianska Serie A, respektíve Inter Miláno, mu sedí najlepšie, o čom svedčia aj štatistiky. Robert Lewandowski. Samozrejme, že v týme bol aj Lewandowski. Pre mňa osobne jeden z najlepších útočníkov na svete. Výber miesta a pohyb naprosto famózny. Lewandowski prišiel do Borussie v roku 2010 z Lechu Poznaň za smiešných 4,5 milióna eur. Počas 4 sezón strelil za Borussiu 103 gólov. Mega číslo. Ak cena, za ktorú prichádzal, bola smiešná, tak cena, za ktorú odišiel, samozrejme, že odchádzal do Bayernu, je ešte smiešnejšia, keďže v roku 2014 odišiel zadarmo. Nuž áno, aktuálne Lewandowski stále praská góly, až človek nechápe. Čísla strelných gólov za obidva kluby hovoria sami za seba. Lewandowski má aktuálne 30 rokov a na vrchole ešte nejaký ten rôčik, hráč jeho kvalit určite pobudne. V týme Borussie Dortmund bolo ešte zopár zaujímavých mien. Môžem spomenúť Kubu Blaščikovského, poľského krídelníka, súčasťou úspešného týmu Dortmundu bol aj napríklad dobre známy Lucas Barrios, alebo Mohamed Zidane.
ktorý síce nebol ničím extra výnimočný, teda až na meno. Ako by som mohol zabudnúť na manažéra, ktorým bol Jurgen Klopp. O ňom asi netreba veľa tiež hovoriť. Práve on vybudoval Dortmund, on s ním získal trofeje, to, že mu hráči stále odchádzali, už bola druhá vec a bola to veľká škoda. Keďže ak by Dortmundu tí hráči neodchádzali, verím, že konkurovať by mohli Bayernu aj dlhodobo. A nielen v určitých obdobiach, kedy si opäť vybudujú mužstvo, no ak následne zas predajú, budú sa tu neustále opakovať dva cykly. Prvý cyklus, jednoznačná dominancia Bayernu a cyklus, v ktorom reálne konkuruje Bayernu len Dortmund. Moje meno je Vilko, ak sa ti dnešné video páčilo, daj tam like, hod nám odber a ak chceš vedieť viac o tom, čo chystám, nezabudni sledovať môj Instagram. Nazdar!